Ahojte ľudia, dneska si ideme dať epizódu novú sériu Horror Vlak. Tak teším sa a dúfam, že sa zabavíme. Tam, že ja idem na vecko, dobre? Okay. Wow. To sa to hýbe. To je zvuk. Nejde mi otvoriť, počkaj. Nejde mi to otvoriť, ľudia. Dovoliť. Nejde mi to otvoriť. Tak, nejako som to otvoril. Tam už nikto nebude. Ešte to je také čierne. Čo to je? Sú tam ľudia, ale nevyzerajú. Sadla, ahojte, ste v pohode? Ste v pohode? Prečo hovoríte len ahoj? Šimon, musíme odtiaľto ísť preč. Ahoj, Mário! Som sa na miesto, kde konečne nikto tu není. Musela som utiecť, lebo divne sa tvárili. Ale pozrite sa na toto. Je to krásne. Proste príroda a... Čo to bolo? Ste tu? Čo v tom je? Oni zomreli. Sú mŕtvi. Musím utiecť. Ľudia, dostala som sa do nejakej kabinky s inými ľuďmi. Tak, dúfam, že ma nenajdu, lebo bála by som sa. Je to fakt hororové. Oni ma našli. Daj si, neboj, tam je len čistá voda. Ja si nie. Ja cię krótko. Ahoj Barbora, no ako sa ti spínkalo? Spalo? Snívalo sa mi, že som bola na vesku. Potom bola tam tma, všetci ľudia zmizli. Potom som si sadla, povedala som, že ahojte a vy ste sa na mňa pozerali, že ahoj a dávali ste mi túto vodu. Čo? Nie, my sme pozerali Mária. Ako môžeme byť my, keď sme tvoji bratelia? Alebo kamoši? Vy ste pozerali Mária, to sa mi nemohlo snívať, bolo to také realistické. Nie, my sme pozerali Mária. Už není tma. Tak, fakt to bol sen? Jasne.
Bol to sen. Všetko tu vyzerá takisto. Tak sa možno to pero moje. Zmenilo sa to, či čo? No, práve že nie. No, tak zaklademe. Ahoj, Vivina. Ľudia, Ahoj. Ahoj, Vivi. ste normálni? Áno. Áno. Ahoj. Musím vám povedať, čo sa stalo. Stalo sa mi. Všetko je dobré. Ďakujeme za pozeranie. Ja. Takže hovoríte mi, že som celý čas snívala? Áno, áno. Som rada, že sme naspäť v realite. Neviem, čo by som robila, keby som nebola. Pokračovanie na budúce. Čas 2. Pa, pa.